Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na dnešný krátky briefing. Chcem vám oznámiť, že predstavitelia slovenskej opozície mimo Kotlebovcov sme pripravili jednu spoločnú výzvu, ktorou sa obráciame na vládu. Je to iniciatíva, ktorou som prišiel ja a chcem sa úvodom poďakovať či už politickej strane SAS, Olano alebo Sme rodina za to, že sa pod to pridali a podpísali túto výzvu, takisto aj nezaradeným. Celá výzva smeruje k tomu, aby sme reagovali na skutočné problémy a nechceme byť opozíciou, ktorá len kritizuje túto vládu, ale chceme byť konštruktívnou v zmysle, že chceme predkladať návrhy, ktoré by mali pomôcť riešiť aktuálne problémy. Za jeden z tých aktuálnych problémov vnímame rozširovanie alebo rozmáhanie sa názorov fašizmu v tejto krajine, čo sa prejavilo aj vo voľbách, že máme kolegov v parlamente, ktorí reprezentujú aj takéto názory. Preto chceme vyzvať vládu, obracieme sa na ňu s žiadosťou, aby do učebného plánu stredoškolákov zaradila povinnú návštevu koncentračného tábora Osvienčím-Brezinka a Auschwitz-Birkenau a žiadame, aby na túto aktivitu vláda vyčlenila finančné prostriedky. Nárast fašizmu a extrémizmu, hlavne medzi mladými ľuďmi na Slovensku, je nutné voči tomuto kroku niečo urobiť. Preto hovoríme, že okamžite je treba zakročiť a je nutné začať poznaním histórie a prevenciou. Prevencia je najľahší a najjednoduchší spôsob, ako predchádzať extrémizmu. Keď žiaci stredných škôl budú vidieť na vlastné oči hrôzy holokaustu, prispeje to určite k eliminácii prejavov rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu, extrémizmu a ostatných foriem intolerancie na Slovensku. Programové vyhlásenie vlády neobsahuje veľa všeobecných fráz, ale žiadne konkrétne riešenie. Rozhodli sme sa takýmto spôsobom spoločne vyzvať túto vládu, aby zaviedla takýto program a riešila problém, pretože tieto názory sa šíria hlavne medzi prvovoličmi a mladými. A treba to riešiť tam, kde to vzniká. Teraz by som, ak dovolíte, dal slovo mojim kolegom, ktorí to podpísali za jednotlivý klub. Poprosím predsedkyňu klubu SAS pani Blahovú. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ideál antickej krásy dbal na kultiváciu nielen tela, ale aj na kultiváciu ducha. V súčasnosti, keď sa v mediálnom a politickom priestore presadzujú extrémistické strany, keď zúri informačná vojna, keď veľa ľudí svoje vnímanie sveta odvíja od sprisahaneckých teórií a falzifikátov dejín, je nevyhnutné, aby sa štát dôsledne venoval deťom a mládeži, pretože ich svetonázor sa práve formuje. Teda nielen lyžiarske zájazdy, ale najmä poznanie temných stránok Európy a temných stránok slovenskej histórie, to je dôležité. Preto strana Sloboda a Solidarita vidí nevyhnutnosť zásahu štátu k podpore výučby o občianskej spoločnosti a o ľudských právach. Výsledky extrémistov vo voľbách podľa nás totiž nepramenia z náklonnosti k fašizmu alebo k nejakým extrémistickým hnutiam, ale pramenia z nedostatku informácií. A to je treba zmeniť. Ďakujem. Za stranu Olano poprosím pána Vyskupiča. Ďakujem. Myslím si, že je dôležité toto gesto, ktoré spojilo demokratickú opozíciu pri iniciatíve Zsolta Šimona. Ťaživá atmosféra, ktorú vnímame veľmi citlivo a atmosféra, ktorá prináša zrodenie fašistických, xenofóbnych ideí do našej spoločnosti, potrebuje nejakú reakciu. A tá reakcia musí byť rýchla a konkrétna. To, s čím sme sa rozhodli tomuto čeliť, je presne týmto. Je to rýchle a je to veľmi konkrétne. Myslím si, že musí byť jasné, že oba režimy, ktoré začínali formovaním soldatesiek pred tým, ako mali mocenské nástroje v rukách strany ako Hlinková strana alebo komunistická strana, začali tým, že budovali svoje vnútorné protizákonné ozbrojené zložky. My zárodok tohoto zažívame v našich vlakoch.
či Hlinková garda alebo ľudové milície otvorili cestu režimom, ktoré stáli našu krajinu veľa. Chceme touto iniciatívou pripomenúť deťom to, že ťaživá atmosféra tohoto koncentračného tábora môže mnohé vysvetliť, môže mnohému prispieť a malo by to byť zaradené do výchovno-vzdelávacieho procesu. Dúfam, že iniciatíva aj u vládnych politikov bude úspešná a dokážeme veľmi autenticky sprostredkovať históriu našim školopovinným deťom. Ďakujem. Ďakujem pekne, poprosím pána predsedu Sme rodina, pána Kolára. Ďakujem pekne. V tejto iniciatíve sme sa pridali my, lebo sme presvedčení, že poraziť extrémizmus, fašizmus alebo takéto proste silné slova, ktoré tu padajú na pána Kotlebu, neporazíme tým, že budeme Kotlebu vyčleňovať, že sa s ním nebudeme baviť, že proste budeme ho izolovať. Tým sa extrémizmus ani fašizmus na Slovensku nepodarí ani zrušiť, ani zlikvidovať, ani potlačiť. Môžeme ho urobiť jedine tým, že budeme edukovať mládež, lebo najväčšia taká tá báza, odkiaľ čerpá, je vlastne z prvovoličov. To znamená, že som presvedčený, pokiaľ budeme trvať na edukácii, pokiaľ budeme tých žiakov učiť už na stredných školách, čo ten fašizmus je, čo je holokaust, koľko ľudí zomrelo, ako zomrelo, čo vlastne to všetko prináša. Lebo tí ľudia mladí dneska nemajú absolútne žiadnu predstavu o tom. Oni si myslia, že to je cool toto. Ale keď im ukážeme aj týmto spôsobom, že zaradíme do výchovného procesu túto návštevu napríklad koncentračných táborov, ako bol Osvienčím, tak tí ľudia budú môcť poznať tie hrôzy, ktoré fašizmus je schopný napáchať. A potom si budú môcť urobiť lepšie svoj názor a prípadne sa nepridať k takýmto extrémistom. Ďakujem.